Vedel si, že aj tvoja pokožka dokáže ovplyvniť výdrž parfému? Povieme si hlavné dôvody, prečo na každom parfém vydrží rôzne. Medzi hlavné faktory patrí teplota, vlhkosť, pH pokožky, koncentrácia parfému a samotné zloženie vône. Vôňa sa skladá z rôznych látok, niektoré vydržia na pokožke dlhšiu dobu, niektoré kratšiu dobu. Citrusové zložky vyprchajú z parfému ako prvé, a napríklad drevité, údové zložky alebo ambra vanilka vydržia na pokožke najdlhšie. Koncentráciu sme si rozoberali v inom videu, takže to si vieš pozrieť na profile. V skratke, čím väčšia koncentrácia vodných olejov v parféme, tým by mala byť výdrž lepšia. Nie vždy to však platí. Teplota, a tým nemyslím len teplota pokožky, ale aj teplota vonkajšieho prostredia. Čím je teplejšie a vlhkejšie prostredie, tak tým rýchlejšie vôňa vyprchá. Takže v zime by vám mali tie voľné látky vydržať na pokožke dlhšie, v lete zase naopak vyprchajú rýchlo. No a čo tá pokožka? Má veľký vplyv, záleží, či máte suchú alebo mastnú pokožku, mastná pokožka alebo hydratovaná, udrží parfém dlhšie. No a nakoniec samotné pH vašej kože ovplyvňuje taktiež výdrž, ale aj vôňu parfému. Toto je faktor, ktorý neovplyvníme. Naopak, čo vieme ovplyvniť, je suchá pokožka používaním nejakých hydratačných krémov, masiel. Ja používam napríklad od Nory maslo, alebo mám hydratačný krém od Biodermy. Je to na tebe. Nájdeš si to, čo ti najlepšie vyhovuje. Základ je proste krémovať tú pokožku, nech je hydratovaná. Vtedy ten parfém vydrží dlhšie. Ak ti toto video aspoň trochu pomohlo, budem rád, ak mi zanecháš koment, dáš odber, like a vidíme sa na budúce.